chlapka. Záber číslo 1. Naša nová škola. Hajde. No tak tuto po pravici môžete vidieť školskú jedálňu. To po pravici? Áno. Tuto rovno pred vami je hlavná budova. Tam. No, tuto zase po pravici. Moment, zastavme. Tam ešte bude niečo po ľavici. Školské ihrisko. Tuto. Parčík. A ideme ďalej. Tu budú triedy, nevieme koľko, nevieme aké, ale rozdielme sa. Je to rozdiel. Parkovacie miesta máme tu. Záchody. Prosím pekne. To sa hneď vie, kde sú. No, základná škola. To asi premarujeme. Tam je inťák. Tam je intrák, áno. Tu na neviem, čo je. Tu je hlavný vchod. To nebudeme tam chodiť ešte. Šatne. Možno. Maybe. Hraj všetkých ghetto basketbalistov. A ešte možno borovňa? Telocvičňa? Niečo. Telocvičňa mi neboli zacelené. Čo ty vieš? To môže byť šaty na prezliekanie, keď je tu na biele, ale... No tu sme sa dostali, budeme tam. A tu som zaujímavý útvar, schody do neba. Alebo aspoň je tam hore. No, máme záchutiť so smradom. Veľkým smradom kvôli. Joj, ešte mám 2 minúty. Joj. A to ešte vypni, až ešte keď sa